brutálne dobrú takú Cezar, takú brutálne dobrú aj ocot Ančovičky. som dal trošičku, Ančovičky. olivového oleja, Ančovičky. soli, provencálskeho korenia a Ančovičky. žiadne ančovičky, Kiko. Do Cezaru ti idú ančovičky. Ale piču, Do Cezaru ti idú, prosím, pekne ančovičky. nejdu, Idú. nejdu. Stavíme sa o 20 eur? O 50. Dobre. Dobre. Mám ti poslať kvérko? Jaký confident, že vyhrá. Aj. Piču veľkú idú tam ančovičky. 2 small garlic cloves minced. 1 teaspoon anchovy paste or whole anchovies. Piču. 50 eur poprosím vás na kvérko moje. Ja som už vyhodil. Piču, tam idú ančovičky. Nejdu tam ančovičky. Mám Kiko. rozmazanú kameru. Ja, už sa toto. Do originál Cezar salátu, prosím ťa, idú ančovičky. Ak by ste nevedeli. A robili sme tam Cezar saláty a viem, čo ide do toho dressingu, lebo sme ho robili from scratch. Do väčšiny receptov, keď to je originál Cezar dressing, ti idú ančovičky. No tak potom ja som nemal taký s ančovičkami. Ty si ich mal možno ako rozmliazgané v dressingu, čo väčšinou je. Ja som tam mal biely jogurt, parmezán, cesnak. No, tak to není Cezar dressing, to je trošku iný Trošku dressing. oleja, jemný ocot. No, to je trošku iný dressing a nie Cezar. Ale do väčšina receptov na toto idú ančovičky. A viem to, lebo to proste viem. Ančovičky, ty kokos. Ja som dneska kúpil ančovičky. Všetko proste, ja Ty si sa ten potrebujem typ človeka, dostať. čo proste má main quest a ide si ho splniť. Zatiaľ, čo ja som ten typ človeka, proste, ktorý ide na main quest a popri main queste si nabere asi 50 side questov a najprv si vyrieši tie side questy a potom dorobí ten hlavný quest. Preto Presne mne trvá tak. väčšinu vecí urobiť akože po deadline a pol a David to má za chvíľu. Ale zase na druhej strane David je hore do 4 rána, takže ako to je jeho vec. Už nie. To sme sa tiež Nie, už nie. Ja už som jak starý dedo, ja chodím spať o 1. To je už staré, alebo o 12. Na mňa stále moc. Ja chodím do postele o 10. večer. Už teraz je to po mne cez môj čas. Actually, it is 2 p.m. 2 p.m. is the most healthiest time for your body to go to sleep. A ja kúkam, že kokoti, jebnutí ste, že spíš 5 hodín a zrazu sa cítiš ako ne, jak naspídovanú piču veľkú. Keď tak chodíš spávať 5 dní po sebe, zomreš. Zomreš, Kiko. My, architekti a inžinieri, máme takéto príslovie a niekedy sa stane, že aj ja som hore 72 hodín a to už som potom taký, že porod. Ja som sa od toho strašne naučil. Ja musím spať už minimálne, nie že 5 hodín, 6, už 7, 8. Ja tiež. Preto To chodím ide s spať vekom. o 10, lebo vieš, tak počítame. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 a pol, povedzme. To je tých 7-8 hodín spánku, čo potrebuješ na noc, vieš? Dôležité. Vieš, čo sa mi stalo? Počúvaj, vieš, čo sa mi stalo minule? Išiel som vo výťahu. Z trojky na prízemie. Že rýchlosti neviem vo výťahu. A Zasekol sa. nie. Už bol uprataný. Už sa dorobili sa práce. A hovorím si, že dobre, že kúknem si, že či mám dobré vlasy, či mi nič netrčí. Tak som sa kúkol do zrkadla, že okej, že fajn. A tie dvere sa zavreli. Jak som bol na prízemí, on bol na prízemí, kúkol som sa do zrkadla, oni sa zavreli. A za tú 1 sekundu si stihol nejaký kokotko privolať výťah. A ten výťah u nás funguje tak, že ty keď si ho privoláš, tak ty nevieš otvoriť dvere. A keď ťukneš prvé poschodie, tak on nejde na prvé poschodie. On ide tam, kde si ho ten človek privolal.
Nezastaví ti na menšom poschodí. Ten týpek si ho privolal na 12. poschodie. A Tomu ja sa som hovorí jak unlucky debil, moment. som sa zlakol a ja som chcel vystúpiť z toho výťahu. Tak som ťukal jednotku, dvojku, trojku, štvorku Ty a si nič. idiot. Nikdy nezastavil. Vyšiel na 12. poschodie. A potom po jednom poschodí ting, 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 ting. Počkaj, a nastúpil ten pán, nie? A hovorím, že dobrý. A on, že dobrý. A ja, že zviezol som sa za vami, lebo ma zamkol výťah, nevedel som vystúpiť. A on, že to sa aj mne stalo minulá. A ja, že čo, že ozaj? Mal takú istú inak peňaženku ikácku, jak ja. A tak sme sa nasmiali, nie? A potom zrazu, že prečo stojí výťah na šestke, keď som šestku neklikol. A tam pani nastúpila s deckom. A ja s tým pánom, že dobrý deň. A ona, že dobrý. A ideme a potom výťah stojí na trojke. Nikto. A kúkame na sebe, že nikto nevystupuje. A ja, že nie, že nikto nevystupuje. Potom na dvojke. A oni, že čo sa deje? Že čo nikto nevystupuje? Potom na jednotke. Kúkame na sebe na debilov. A potom na nule. A kúkame, že to čo ten výťah robil na každom poschodí stál. A potom sa kúkame, že asi viem prečo. Do piči.